Dobrý deň, dámy a pánovia. A dneska idem hrať hru, ktorá sa volá Nitro Car. Nasadím do môjho auta a idem. Mimochodom, ešte niečo. Ak si chcete zahrať túto hru, tak napíšte, tak zapnite si Roblox, no a napíšte tam, že no i tro k medzera kr cr. On sa vám potom objaví hra, ktorá sa volá Nitro Car a takto hru hrávam napríklad asi každý deň. Takže ak si chcete so mnou zahrať, tak teraz hneď sa tam pripojte. No ale ešte skončí toto video. No a asi sa pýtate, že prečo robím tak krátke videá? A proste som lenivý, nechcem robiť ďalšie, alebo tak proste. Tak. A mimochodom viete, tak toto video sa volá Nitro Car. Áno, no, toto video sa volá Nitro Car. Asi to ešte nepozerám, no tak. Áno, toto video sa volá Nitro Car. To nie je Nitro Car, no to bude sa nazvať, ale najskôr volá sa Nitro Car, no. Ale možno vymyslím nejaké iné mená, alebo možno to mená nechám tak, ako to bolo. Takže ja tu robím ďalší drift, lebo toto video je o driftoch, ne? Len to o tom, že sa máte kochať tým, že tu jazdím na aute. Takže týmto videom sa naučíte robiť drifty, ne? V tejto hre. No a mimochodom do komentárov mi napíšte,